Nuda? Nie, nie, nie. Poďme si ukázať, ako vytuniť aj takéto jednoduché šaty. A čo k tomu budeme potrebovať? Takýto jednoduchý náramok. Ak doma nemáte náhodou náramok, postačí aj gumička a jednoduchá šatka. A ako na to? Šatku si zrolujeme, urobíme si z nej nejaký takýto opasok. Dáme si ju na pás. Snažíme sa nájsť to najštihlejšie miesto pása. Náramok alebo gumičku dáme takto. Uviažeme si to tak, aby sme sa v tom cítili príjemne a tvárujeme podľa seba, podľa svojej postavy. Šaty a la Afrodita sú na svete. A tieto krásne šaty Kvetomila nájdete aj v iných farbách na e-shope ateliéru Katarína Mravec. Napíšte nám do komentára, kde by ste si takéto krásne šaty obliekli.